Ahojte, takže tento ukážku vám chcem ukázať trekovú obu Squad od spoločnosti Miltek vo farbe Coyote. Boty sú veľmi pekné, myslím, že pekne spracované, tá farba je, myslím, že ak tu uvidíte, celku veľmi pekná, ide o taký odtieň Coyote. Ak by som to mal prirovnať napríklad Heliconu, tak niečo medzi Coyote a Matte Brown, skutočne to Coyotečko im celkom vyšlo. Každopádne ľahké trekové boty skutočne nie sú nejako ťažké, vážia zhruba toľko, čo pár bežných botasiek. Na nejaké vychádzky, či už s obsom do prírody, alebo po vyšlapaných chodničkoch na turistiku úplne postačia. Veľmi pekné, tvarovaná podrážka, pomerne meká tá guma je na tej podrážke, takže môže to veľmi dobre prilnúť tomu povrchu. Každopádne myslím si, že na nejaké vychádzky, či už fakt do prírody po nejakých takýchto overených turistických trasách, menej náročných, nemyslím tým nejaké lezenie po skalách a podobne, pretože toto nie sú topánky heavy duty a podobne. Každopádne veľmi dobre vetrajú, majú skutočne mnoho sieťok, respektíve mnoho sieťkového materiálu, takže tá priedušnosť tam bude. Priedušnosti vlastne prispieva aj to, že tieto pánky nemajú Gore-Tex membránu, takže treba zvoliť aj správne počasie. Každopádne na túry aj tak väčšinou nechodíme, keď nejako veľmi prší. Celkom hrubé polstrovanie z vnútornej strany, myslím si, že tá noha bude aj v celku dobre fixovaná. Tie boty sa mi už na prvý pohľad pomerne dospáčili. Ja keď som si skúšal, pomerne dobre fixujú ten členok, takže myslím, že nejaký problém tam s nimi nebude. A čo by som ešte tak rád ukázal, je vlastne tá pružnosť tej podošvy, je tam skutočne veľmi dobrá. Tieto panky zjavne niečo vydržia, takže nemusíte sa obávať toho, že by ste o nich nejako veľmi rýchlo prišli. Každopádne veľmi podarený model trekovej obuvy Squad od spoločnosti Miltek. Ďakujem.